Ahojte a vítajte pri dnešnej meditácii, kde sa zameriame primárne na dýchové cvičenia. Ako byť v pohode, ako sa uvoľniť pomocou dýchového cvičenia. Bude to iba dýchové cvičenie, nebudeme si nič vizualizovať, len sa pohodlne usaďte, zavrite si oči, nájdete si pohodlné miesto, do pozadia si pustíme zvuky dažďového pralesu, nejaké vtáky a nejaké hromy tam budú, alebo je to iba v pozadí. Vo vašej mysli bude pohodička, kľud, relaxácia. Tak si zavrite oči. Budeme robiť dýchové cvičenie, ktoré sa volá box breathing, čiže 4 sekundy nádych, 4 sekundy držíš, 4 sekundy výdych a 4 sekundy držíš. Toto viacej rozoberám v mojom videokurze a na coachingoch, ale v skratke aktivuješ parasympatický nervový systém, kde toto dýchové cvičenie využívajú rovnako aj jednotky Navy Seals a rôzne iné na to, aby vlastne sa vedeli rýchlo rozhodovať a nespravili chybu pod tlakom. Tak v skratke a ideme na to. Zavrite si oči. A ideme. Hlboký nádych. Zatiaľ sa len pohodlne usaďte. Nájdete si komfortné miesto a vnímajte svoje telo. A výdych. Hlboký nádych a výdych. Hlboký nádych a výdych. Každým jedným nádychom a výdychom sa uvoľňuješ. Každým nádychom a výdychom relaxuješ svoje telo. Nič nemusíš počítať, iba sa sústreď na to, čo máš v daný moment robiť. A ideme na to. Hlboký nádych. 1, 2, 3, 4, držíš, 1, 2, 3, 4, výdych, 1, 2, 3, 4, držíš, 1, 2, 3, 4, hlboký nádych, 1, 2, 3, 4, držíš, 1, 2, 3, 4, výdych, 1, 2, 3, 4, držíš. 1, 2, 3, 4. Hlboký nádych. 1, 2, 3, 4. Držíš. 1, 2, 3, 4. Výdych. 1, 2, 3, 4. Držíš. 1, 2, 3, 4. Hlboký nádych. 1, 2, 3, 4. Držíš. 1, 2, 3, 4, výdych, 1, 2, 3, 4 a držíš, 1, 2, 3, 4. Teraz nebudem počítať, iba budem hovoriť, čo robíš. Nádych, držíš, výdych a držíš. Nádych, držíš, výdych, držíš. Nádych, držíš, výdych. Držíš. Nádych. Držíš. Výdych. Držíš. A výdych. A držíš. Nádych. Držíš.
výdych a držíš. Nádych, držíš, výdych a držíš. Nádych, držíš, výdych a držíš. Nádych, držíš, výdych a držíš. Teraz si dýchaj svojím tempom. Môžeš stále držať tieto 4 sekundy, ale dýchaj si svojím tempom. Môžeš zhlboka dýchať, je to úplne na tebe. Pozoruj len svoj dých, nič iné. Ako náhle niečo príde, tak sa okamžite vráť ku svojmu dýchu. To je skvelá práca. Len tak ďalej. Môžeš si v rýchlosti zvedomiť, čo sa ti dneska podarilo, čo sa ti podarilo minulý týždeň. Zvedom si druhú vec. Čo sa ti podarilo? A tretiu. Čo sa ti dneska alebo minulý týždeň podarilo? Teraz si predstav, dneska je pondelok, čo všetko chceš zvládnuť, uspieť, dokázať tento týždeň. Predstav si prvú vec, ako už je hotová. Aké máš pocity? Druhú, čo chceš, aby sa ti podarilo? Čo ťa poteší? A tretiu, čo je to? Ak ťa napadne aj čo máš spraviť tento týždeň, aby si to dosiahol, tak si to za chvíľku napíšeš. Posledné 2 kolá dýchového cvičenia, takže poď so mnou. Nádych, 1, 2, 3, 4, držíš, 1, 2, 3, 4, výdych, 1, 2, 3, 4, držíš, 1, 2, 3, 4, nádych, 1, 2, 3, 4, držíš, 1, 2, 3, 4, výdych, 1, 2, 3, 4 a držíš, 1, 2, 3, 4. Dýchaj si svojím tempom. Keď budeš chcieť, tak sa hlboko nadýchni. Vydýchni. Môžeš otvoriť a vrátiť sa späť do tejto úžasnej reality. Takýmto dýchovým cvičením a jedno kolo, ako náhle sa to naučíš, a jedno kolo ťa dokáže dostať do totálnej pohody. Len je to o zvyku. To znamená, zo začiatku to bude trvať 5 kôl, potom 4, potom 3 a potom, keď máš nejakú stresujúcu situáciu, ktorá ťa čaká, nejaké stretnutie alebo skúška v škole alebo čokoľvek, tak spravíš 1-2 cvičenia, tieto opakovania a budeš totálne vykludnený a v pohode. V zene. Prajem ti krásny deň. Napíš do komentáru, ako sa ti to páčilo, akú by si chcel ďalšiu, alebo na čo, a niečo vymyslíme. Prajem tebe ku
tebe, čo pozeráš do tohto displeja, do tohto zariadenia. Krásny deň a úspešný. Ahoj.